Som tehotná. Uistím sa. Oh, netras tým, ubližíš bábetku. Teraz. Just like that. Bridget, ty si... Áno. Si musí vybrať... Tu si dohodnite termín a priveďte aj otca, keď zistíte, ktorý z nich to je. Toho najlepšieho otca. Si v poriadku? Som v pohode. Takže ty netušíš, kto z nás dvoch je otec. Tak či tak, osud nás spojil. Toto je práca pred Boh! V romantickej komédii Dieťa Bridget Jonesovej. V sobotu o 20:35 na Jojke.